Tak rozpráva sa, čo nie. Toto majú, tak? 13-15 je odlož. Vlastne tento ovládací prvok. Uložím zásobník, zasuniem, dorazím, spustím a budem čakať v tejto pozícii na povel páliv. Ivan, Karol, príjem. A odtiaľ pôjdeme, čo je tabulka, lebo tabulka. Tabulku, tam som dal, tu je. Hľadáme slovo Na bielom papieri. na bielom papieri. Nie, však oni si podľa mňa napovedali, kde sú. Podľa mňa budú na blíž. Jak by sa nás videli? No, tačo. A teda to sú súradnice, aj tam napísané križovatka asfaltových ciest. Tiger 10, tu Sokor 12. Príjem. Kľud. Ďalej ešte. Tiger 10, Sokol 12, hlási. Vy ste král. To neviem. Naučili včera, ako sa orientovať v teréne, kráčať podľa azimutu, jednoducho pecka. Naozaj pozdravujem vás všetkých, nás ešte čakajú ďalšie povinnosti. Pozriem sa zase o niekoľko dní. Voják Pelegrini, koniec prestávky, poďme.